Juraj Slavkovský je momentálne asi najviac skloňované meno na Slovensku. Mladý Košičan dokázal to, čo sa naozaj ešte nikomu nepodarilo. Ako najmladší účastník turnaja získal titul najproduktívnejšieho hráča zimných olympijských hier a zároveň sa stal aj najlepším strelcom a dostal sa do All-Stars týmu. Fandí mu samozrejme celá krajina, ale ja myslím, že tak mimoriadne, extrémne mu fandia Košičania, ktorí sa nevedia samozrejme dočkať jeho návratu domov.